Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad mnou hriešným. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Spolu s Božou služobnicou Františkou Teréziou, Leoniou Marténovou, dcerou svätých Luja a Zélie a sestry svätej Teresky, chceme nasledovať Ježiša na krížovej ceste. Bože, pošli nám svojho Ducha Svätého, aby osvietil naše mysle a zapálil naše srdcia, keď budeme rozjímať nad zastaveniami tejto malej krížovej cesty. Preblahoslavená Matka, bola si prvá, ktorá sprevádzala svojho Syna na krížovej ceste. Zahaľ nás do svojho plášťa a sprevádzaj nás na tejto ceste. Anjeli strážni, pomôžte nám spoznať a zapamätať si nekonečnosť nežnej lásky, s ktorou Ježiš trpel a zomrel za nás. Ukrižovaný Ježiš, zmiluj sa nad nami. Vychádzaš s Pilátom a zástup ľudí volá ukrižu. Rozsudok padá. Prvé zastavenie. Pán Ježiš je odsúdený na smrť. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. O to hlasnejšie kričali, ukrižuj ho. Pilát, aby urobil ľudu povôli, prepustil im Barabáša. Ježiša však dal zbičovať a vydal ho, aby ho ukrižovali. Odsúdená pre svoj vzhľad. Odsúdená pre vystúpenú bradu. Odsúdená pre problematickú povahu. S tým sa stretala Božia služobnička Leónia, dcera Luja a Zélie Marténovcov. Odsúdená opustiť brány kláštora pre svoje podlomené zdravie a náročné podmienky. Vo svojej slabosti a na vytrvalej ceste k zasvetenému životu si pripomínala Ježišove slova. Učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom a nájdete odpočinok pre svoju dušu. Nevinný Ježiš, samotná svetosť, je zatknutý ako zločinec, súdený ako zločinec a odsúdený na smrť ako vinník. Tak je súd sveta. To, čo je hriech, sa nazýva čnosť a čo je čnosť, je hriech. Nesúďme a nebudeme súdení, hovorí Pán. Pane, bol si za nás všetkých odsúdený na smrť. Koľkokrát odsudzujeme svojich blízkych, známych, priateľov a často nemáme na to dôvod. Prosíme, odpusť nám a uchráň nás od ducha posudzovania. Ukrižovaný Ježiš, zmiluj sa nad nami. Ty v purpure, na hlave strňu vbitá koruna, na pleciach druhé zastavenie. Pán Ježiš berie kríž na svoje plecia. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Keď sa mu naposmievali, vyzliekli ho z purpuru a obliekli mu jeho šaty. Potom ho vyviedli, aby ho ukrižovali. Sám si niesol kríž.
V roku 1871 nie je Leónia prijatá do penzionátu v Le Mans, pretože zaostávala za ostatnými žiačkami a nemali učiteľku, ktorá by jej mohla dávať súkromné hodiny. Okrem toho mala teta, sestra Mária Dozitá, zdravotné problémy a tak nemohla dozerať na Leónino učenie a správanie. Celá rodina sa za Leóniu modlila. Jej nástup bol odložený na január 1874. Leónia bola nadšená. Bohužiaľ, o 3 mesiace neskôr musela zo školy odísť. Sestra Mária Dozitá však Zeli utešovala slovami. Do budúcnosti hľadím s nádejou. Pred Bohom ani tá najspornejšia povaha nič neznamená. S vlkou sa Božou milosťou stávajú baránky a baránky sú ako neohrozené levy. Všetko môžu zdolať. Ježiš je odsúdený na ukrižovanie. Prináša sa nástroj mučenia, kríž. Ježiš naň pozerá, prijíma ho s rezignáciou, nesie ho z lásky k nám. Prosíme, daj nám silu, aby sme s láskou a dôverou v Tvoju pomoc dokázali vziať na seba naše každodenné kríže. Ukrižovaný Ježiš, zmiluj sa nad nami. Tretie zastavenie. Pán Ježiš padá prvýkrát pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Nebolo však toho, kto by ma podporil. Zelia sa zahľadila Leónii do očí. Kto je tá, ktorá vzbudzuje strach u Leónie? Koľké roky nevedela Zelia o tom, že jej dcéra bola zastrašovaná slúžkou? Bol to jej pád, jej zlyhanie. Zlyhanie matky, zlyhanie otca, zlyhanie rodiny. Nik si nevšimol, ako Leónia roky trpela a bezvýhradne poslúchala iba slúžku Luizu. Keď sa o tom Zelia dozvedela, premohol ju hnev aj smútok. No prv, než by vyriekla ortieľ nad slúžkou, zamyslela sa, čo by spravila svätá rodina, keby sa ocitla v podobnej situácii. Potrestali by vinníka. Veď Ježiša prenasledovali, týrali a mučili, ukrižovali ho. A Mária im odpustila. Aj Zélia odpustila slúžke. Bremeno našich hriechov spasiteľa tak zavalí, že po prvý raz zakopne. Prostredníctvom tohto zlyhania nás Ježiš chce posilniť na ceste do neba. Neboj sa, že svoj kríž nesieš bez zlyhania. Ježiš na ceste na Kalváriu skutočne trikrát padol. Pane, prosíme, nech s Tvojou pomocou, napriek svojim biedam a pádom, neustále stúpame po ceste svetosti. Ukrižovaný Ježiš, zmiluj sa nad nami. Stretávaš Máriu a srdce matky puká bolesťou. Veď dušu prenikne. Štvrté zastavenie. Pán Ježiš sa stretáva so svojou matkou. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Simeón ich požehnal a Márii jeho matke povedal. On je ustanovený na pád a na povstanie pre mnohých v Izraeli a na znamenie, ktorému budú odporovať. A tvoju vlastnú dušu prenikne meč. Keď bola Zélia veľmi chorá, netrápila sa pre chorobu, ale kvôli tomu, že ju Leónia potrebovala. Hovorila. Dôverujem v Boha a prosím ho, aby ma tu ešte ponechal.
Nežiadam o to, aby ma z mojej choroby uzdravil. Rátam s tým, že zomriem. Ale nech mi poskytne dosť času do doby, keď ma už Leónia nebude potrebovať. Budem prosiť aj nebeskú matku a ak ma Panna Mária neuzdraví, znamená to, že môj čas sa naplnil a že Pán Boh chce, aby som si oddýchla inde ako na zemi. Zelia chcela byť oporou svojim dcéram, predovšetkým Leónii, no svoj zámer podriadila Božiej vôli. Aj Božia matka bola Ježišovi oporou, hoci vedela, že jeho smrť na kríži je Božím zámerom a vykúpením ľudstva z otroctva hriechu. Mária z lásky a dôvery k Pánu Bohu prijala Božiu vôľu. Prosíme, Pane, daj nám silu a odvahu svätých matiek, Márie a Zélie, aby sme s láskou a dôverou prijali Božiu vôľu. Ukrižovaný Ježiš, zmiluj sa nad nami. Čaká na kolenách, zýva mu päť rána prepodnutý Boh. Z kríža tekla svätá krv, aj za hriech môj. Piate zastavenie. Šimon pomáha Pánu Ježišovi niesť kríž. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečujme ti. A prinútili Šimona niesť kríž. Po Zelinej smrti si Tereska zvolila za svoju mamičku sestru Paulínu. Zelin si zvolila Máriu a Leónia? Tej už žiadna voľná sestra neostala. Kto bol jej Šimonom? Kto jej pomáhal v období dospievania? Kto jej pomáhal v rokoch hľadania svojho povolania? Bola to jej mamka, ktorá za ňu rodovala, sestry a ocko, ktorí ju podporovali. Počas bolestného výstupu na Golgotu Ježišovi postupne ubúdali sily. Jeho priatelia ho z Babelu opustili. Kati, aby mu pomohli niesť kríž, prinútili Šimona z Cyrény. Pane, daj nám silu a odhodlanosť pomôcť niesť kríže našich blízkych. Nech nie je o nás povedané, že cudzí našim blízkym pomohli viac ako my. Ukrižovaný Ježiš, zmiluj sa nad nami. Zrak vidí vľúdnu tvár, odvážna žena šatku podáva. Tvár do nej vtlačí. Šieste zastavenie. Veronika podáva Pánu Ježišovi ručník. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Nemá podoby ani krásy, aby sme hľadeli na neho, a nemá výzoru, aby sme po ňom túžili. Raz, keď kráčala Leónia domov, stretla starenku. Susedu, ako nesie ťažkú nožu halús. Uľutostilo sa jej a pomohla jej. Starenka už nikoho nemala. Leónia ju odvtedy často navštevovala a starala sa o ňu. Keď ochorela, krmila ju a umývala. Keď starenka zomrela, Leónia zo svojho vreckového zaplatila u stolára rakvu a kňaza, ktorý starenku pochoval. Chcela byť ďalšou Veronikou, ktorá takto utrie krv a slzy Ježiša, svojho jediného milovaného. Zarmútená Ježišovým žalostným stavom zbožná žena, počúvajúca len svoje srdce, prerazí dáv, postaví sa vojakom, pristúpi k Ježišovi a svojim závojom mu utrie tvár, celú pokrytú krvou, prachom a pľuvancami. Na Veronikinom plátne Spasiteľ otlačí svoje božské črty. Pane, nech svojimi modlitbami a skutkami
dobročinnej lásky preukazujeme lásku blížnym i Tebe. Ukrižovaný Ježiš, zmiluj sa nad nami. Duša sa zachvela a telo slabé drevo pritlačí. Do prachu padá. Na kolenách vzýpa mu päť rána prepadnutý Boh. Z kríža tekla svätá. Siedme zastavenie. Pán Ježiš druhýkrát padá pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Prudko dorážali na mňa, aby som sa zrútil, no Pán mi pomohol. Leónia prvýkrát vstúpila do kláštora Klarisiek v Alansone. Pri vstupe povedala svojej sestre Tereske: Dobre sa mi pozri do očí, pretože ich už neuvidíš. Klarisky sa ukazujú len so sklopenými očami. Lenže Leónia sa kvôli chatrnému zdraviu musela po 2 mesiacoch vrátiť naspäť domov. Rodine tak opäť ukázala svoje modré oči, často uplakané. Dodatočne svätá Tereska povedala: To, čo je v súčasnosti našim ponížením, je neskôr našou slávou, dokonca aj v tomto živote. Ježiš spadne druhýkrát, ale odvážne vstane a pokračuje vo svojej ceste, aby dokončil dielo vykúpenia sveta. Neverme ilúzii, že môžeme nájsť lásku bez utrpenia. Ako radi by sme nikdy nespadli. Aká ilúzia. Pane, daj nám silu vstať a cez utrpenie a bolesti si vyprosiť milosti pre seba a svojich blízkych. Ukrižovaný Ježiš, zmiluj sa nad nami. Stavu sa ozve plač a pohľad upieraš na hrstku žien. Nesmúte na domu. Na kolenách vzýva mu päť rána prepadnutý Boh. Z kríža tekla svätá. Osme zastavenie. Pán Ježiš sa stretáva s plačúcimi ženami. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Šiel za ním veľký zástup ľudu aj žien, ktoré nad ním kvílili a nariekali. V jedálni okolo stola sedela Tereska a Selina, Leonína sestry. Aj im tiekli po tvári slzy, keď pozerali na svoju utrápenú a uplakanú sestru, ktorej nevyšiel ani druhý pokus o reholný život. Všetci verili, že u vizitantiek v reholi navštívenia nájde Leónia všetko, čo jej vo svete chýba. Ježiš vidí skupinu žien v slzách. Zastaví sa, zabúda na svoje utrpenie, aby im adresoval pár slov súcitu, radu pre kresťanský život. Neplačte nado mnou, ale za svoje hriechy. Aké poučenie! Láska nesmie zostať zamknutá v hĺbke srdca. Musí osvecovať, tešiť nielen tých, ktorí sú nám drahí. Daj, Pane, aby sme milovali svojho blížneho ako seba samého z lásky k Tebe. Ukrižovaný Ježiš, zmiluj sa nad nami. Cieľu len krokov pár, no ťarchavý na krátko víťazí. Ty znova vstáva, na kolenách vzýva mu päť rána prepadnutý Boh. Z kríža tekla svätá. Deviate zastavenie. Pán Ježiš padá tretíkrát pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti.
Z prachu dvíha chudobného a zo smetiska povyšuje bedára. Stala sa hrozná vec. Louis Martin mal silný záchvat, ktorý bol príčinou jeho úteku z Lizie. Po ďalšom záchvate stráca pán Martin rozum. Aká krutá skúška pre Leóniu. Leonino krehké zdravie vždy spôsobovalo rodine starosti. Ako by toho nebolo dosť, po ockovej chorobe a umiestnení na psychiatrii sa u Leonii opäť objavil ekzém a jej opuchnutá koža opäť mokvá a svrbí. Ježiš sa vyčerpaný zrúti. Tento tretí pád je veľmi ťažký, veľmi hlboký. Spasiteľ sa cíti zdrvený pri pohľade na duše, ktoré stále pochybujú o jeho obrovskej láske a o jeho nekonečnom milosrdenstve. Napriek našej biede a pádom sa nenechajme odradiť. Pane, chceme vždy vstať zo svojich pádov a neustále ti hovoriť. Milosrdné srdce Ježišovo, veríme v teba. Ukrižovaný Ježiš, zmiluj sa nad nami. Šaty ti zobliekli a rany zaschnuté sa oblbia. Vojaci háču na kolenách vzýva opäť rána prepodnutý Boh. Z kríža tiekla svätá Desiate zastavenie, pána Ježiša vyzliekajú zo šiat. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Obetoval sa, pretože sám chcel, a neotvoril ústa. Ako baránka viedli ho na zabitie a ako ovcu, čo onemie pred svojim strihačom. 30-ročná Leónia žiada predstavenú, aby mohla opäť vstúpiť do kláštora na vštívenie a odpovedať tak na povolanie vizitantky. Predstavená súhlasí. Leónia je však v kláštore opäť ťažko skúšaná. Útechou sú jej listy od Teresky, v ktorých píše. Dojala ma krv, ktorá kvapkala z jeho božskej ruky. Zažila som veľkú bolesť pri pomyslení, že táto krv padá na zem a nikto sa neponáhľa ju zachytiť. Predsavzala som si, že budem v duchu pod krížom zachytávať božskú rosu, ktorá z neho steká. Chcem žiť z lásky. A žiť z lásky neznamená postaviť svoj stán na hore Tábor, ale trpieť s Ježišom na Golgote a ceniť si kríž. Keď Ježiš prichádza na úpetie Kalvárie, zbavujú ho ťarchy kríža. Potom mu vojaci vyzliekli šaty, nie bez toho, aby mu spôsobili nevýslovné utrpenie. Ak chceme kráčať v šľapajach nášho pána, musíme praktizovať skutky milosrdenstva, zrieknúť sa vlastnej vôle, našich pozemských náklonností a pripútaností. Ukrižovaný Ježiš, zmiluj sa nad nami. Jedenáste zastavenie. Pána Ježiša pribíjajú na kríž. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Obkľučuje ma svorka psov, obstupuje ma tlupa zlosinov. Prebodli mi ruky a nohy, môžem si spočítať všetky svoje kosti. Všetko sa rúca. Louis Martin po dlhej chorobe zomiera. Leónia odchádza z kláštora. Jej chatrné zdravie, povaha a prísnosť reholných pravidiel ju donútili opäť opustiť kláštor.
Práve dovršila 32 rokov. Nemá domov. Všetky jej sestry sú v karmelitánskom kláštore. Pán Boh chcel vyskúšať jej vieru. Neposlal žiadnu útechu. Leonia sa nezmohla na inú modlitbu, než tú, ktorú sa modlil Ježiš na kríži. Bože môj, prečo si ma opustil? Obeď je pripravená, je položená na kríži. Ježiš je na kríži pribitý rukami a nohami. Pane, prosíme, ukáž nám na našich životných cestách cestu odovzdanosti a dôvery, lásky a pokoja. Ukrižovaný Ježiš, zmiluj sa nad nami. Nebo sa zatmelo, syn do rúk Otca Ducha porúča. Je dokonané. Na kolenách zíma opäť ráda prepadnutý Boh. Z kríža tiekla svätá. Dvanáste zastavenie. Pán Ježiš na kríži zomiera. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Oče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. Ježiš zomiera. Jej milovaná sestra a mentorka Tereska zomiera. V poslednom liste Leonie píše: V nebi budem žiadať všetko potrebné, aby si sa stala veľkou sveticou. S Bohom, drahá moja sestra. Chcela by som, aby ťa myšlienka na môj vstup do neba naplňala radosťou. Pozri na Ježišovu tvár. Pozri sa na jeho zapadnuté oči. Pozri sa na jeho rany. Pozri Ježišovi do tváre. Tam uvidíš, ako nás miluje. A ja ťa budem môcť v nebi ešte väčšmi milovať. Ukrižovanie dokončené. Kríž je pozdvihnutý k nebu. Rozdrvené, roztrhané. Zakrvavené telo Ježiša je ponúkané ako predstavenie davu, zo strany Spasiteľa žiadne sťažnosti, žiadna túžba po pomste, žiadna hrozba. Má len slová nežnosti a milosrdenstva. Pane, daj nám silu učiť sa od Teba, ktorý si tichý a pokorný srdcom. Ukrižovaný Ježiš, zmiluj sa nad nami. Trináste zastavenie. Pána Ježiša skladajú z kríža. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Jeden z vojakov mu kopijou prebodol bok a hneď vyšla krv a voda. Bolo dokonané. Leonia vypovedala o tom, čo sa dozvedela od Paulíny. Matka Mária Gonzaga, predstavená Karmelu, odporúčila Tereske, aby v deň, keď bude skladať sľuby, prosila za uzdravenie otca. Ale Tereska povedala: Môj Bože, nech sa ocko uzdraví, ak je to tvoja vôľa. To naša matka mi povedala, aby som ťa o to požiadala. Ale čo sa týka Leonie, nech je tvoja vôľa, aby sa stala vizitantkou. A ak povolanie nemá, potom prosím, aby si jej ho dal. To mi nemôžeš odmietnúť. Ježiš zomrel. Vojaci skladajú jeho telo z kríža a vkladajú ho do náručia matky. Mária sníma Ježišovi trňovú korunu, umýva mu rany a zatvára oči. Ukrižovaný Ježiš, zmiluj sa nad nami. Davy sa rozišli, chladný rok víta syna človeka. Zem si Svätá krv.
šieste zastavenie Pána Ježiša pochovávajú. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. A Jozef ho zavinul do plátna a uložil do skalného hrobu. V prvý deň týždňa prišli k hrobu, ale nenašli telo Pána Ježiša. Leónia sa po štvrtýkrát usiluje o zasvetený život, z toho tretíkrát u vizitantiek v kláštore navštívenia. Prijíma meno Františka Terézia a stáva sa prvou učeníčkou Tereskynej malej cesty, pretože jednoduchosťou a malosťou prekonala svoje chyby a slabosti. Leónia našla Boha presne tam, kde bola. Namiesto toho, aby sa stala niekým, kým nebola, bola spokojná s tým, že je malá a obetovala svoju malosť z lásky k Bohu. Stala sa milovanou a obdivovanou vo svojom živote ako mníška a v reholi vizitantiek ostala až do svojej smrti. Leónia je známa ako malá Božia fialka. Čo sme za kvet? Kiež nám všetkým Leónia pomôže spoznať samých seba a osloviť Boha, ktorý nás premení na nádherné kvety Božieho kráľovstva. Ukrižovaný Ježiš, zmiluj sa nad nami. Bože, príkladom Božej služobnice sestry Františky Terézie, Leónie Marténovej, dcery svätých Luja a Zélie a sestry svätej Teresky, nám dávaš pochopiť milosrdenstvo a nežnosť Tvojej lásky. Staral si sa o jej krehké zdravie v prvých hodinách života. Preniesol si ju cez ťažké chvíle detstva a dospievania. Povolal si ju k zasvetenému životu a podporil si ju na jej ceste. Dal si, aby akceptujúc svoje hranice, viedla skrytý život, pokorný a obetovaný láske ako vizitantka v Kán. Pane, ak je to Tvoja vôľa, udeľ nám milosti, o ktoré ťa prosíme. Na príhovor Božej služobnice sestry Františky Terézie, nech sa jedného dňa zaradí medzi ctihodných našej cirkvi, skrze Krista, nášho Pána. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen.